Môj otec, palatín Juraj Turzo, bol rozvážny a spravodlivý muž. Kto vie však, či rozvážne a spravodlivo konal aj v smutnom prípade grófky Alžbety Nádaždyovej, rodenej Bátoriovej, ktorú si história zapamätá ako Čachtickú paniu. Zhruba 1/4 trvali hrôzostrašné výčiny manželky hlavného kapitána Františka Nádaždyho, ktoré vyvrcholili práve v časoch palatína Juraja Turza. Grófka Alžbeta Bátoriová sa stala jednou z najslávnejších historických postáv aj zápisom v Guinnessovej knihe rekordov. Dočkala sa priam svetovej slávy. Jej životný príbeh sa stal námetom románov, filmov, divadelných predstavení. Ich autori si však zväčša nectili historickú pravdu. Popri všetkom pozitívnom, čo sa uchovalo v historickom povedomí, ale aj v odbornej historickej spisbe o živote a činnosti palatína Juraja Turzu, niekedy sa ten jeho historický profil zvykne bagatelizovať alebo znižovať tým, že sa mu vytýka spôsob, akým pristúpil k svojej funkcii sudcu v prípade smutne známej Alžbety Bátoriovej. Jej príbeh je už všeobecne známy a nie je známy len u nás, ale rozšíril sa vlastne už do celého sveta. Stal sa námetom mnohých literárnych diel, ale aj dosť takej pochybnej spisby, senzácie chtivej, kde sa z nej urobila vrahyňa, ktorá zneužívala svoje postavenie feudálnej panej a svoje všelijaké zvrátenosti tým, že umučila, hovorí sa dokonca o 3000 mladých dievčat a žien. Samozrejme, mnohé veci pri takom serióznom posudzovaní a skúmaní sa ukazujú ako nereálne. Ťažko je si predstaviť, ako by sa niekto mohol kúpať v ľudskej krvi, keď vieme, že tá ľudská krv sa zráža. Ťažko je si vedieť, predstaviť, aby v takom malom regionálnom prostredí niekto mohol umúčiť tisíce mladých dievčat a žien. Okrem toho, ťažko je vysvetliť aj tie pohnutky. Môže tam byť určitá zvrátenosť. Môže to súvisieť aj s tým, že rada sa zúčastňovala nejakých takýchto procedúr mučenia, hoci sa nemusela zúčastňovať. Na to mala ona svoje služobníctvo. No ale pátra sa hlavne po pohnutkoch. Čo sa tým vlastne sledovalo, čo tým sledovala ona sama, alebo či za tým neboli nejaké ďalšie zámery. Navyše, na zodpovednosť sa berú aj rôzni vtedajší hodnostári, ktorí boli do celého prípadu zainteresovaní. No a medzi nimi samozrejme aj Juraj Turzo ako palatín, lebo on dostal za úlohu dokonca od kráľa, že má celý ten proces nejakým spôsobom uzavrieť. Alžbeta Bátoriová sa narodila v roku 1560 v Nirbátore. Jej otcom bol Juraj Bátori, už tretí manžel jej matky Anny Bátoriovej. Bátoriová uzavrela vo Vranovskom kostole Panny Márie v roku 1575 manželstvo s Františkom Nádaždym. Spojili sa tak veľké majetky týchto dvoch rodov. A potom Nádaždy bojoval a Bátorička spravovala majetky v Ečede, vo Vranove, v Čičave, v Bujaku, v Šarváre, vo Fogaráši a inde. V Čachticiach im okrem hradu patril aj kaštiel, ktorý bol priamo v obci. Z manželstva Nádaždyho a Bátoričky sa narodilo 5 detí. Anna, Uršuľa, Katarína, Andrej a Pavol. Uršuľa a Andrej zomreli v detskom veku.
Staršia Anna sa v roku 1604 vydala za Mikuláša z Rínskeho, mladšia Katarína v roku 1610 za Juraja Drugeta z Humenného. Ten sa stal neskôr zemplínskym županom. Pavol Nádaždy sa v roku 1620 oženil s Juditou Révajovou, s ktorou mal 3 synov. Umrel pomerne mladý v roku 1633. Bátoričkin manžel František Nádaždy umrel v roku 1604. Deň pred smrťou napísal list svojmu priateľovi Jurajovi Turzovi, ktorým zveril svoju rodinu do jeho priazne a opatery. Na prelome 16. a 17. storočia zavládli v oklieštenom Uhorsku nepokojné časy a také sú až doteraz. Doľahli na nás útrapy 15-ročnej vojny proti Turkom. A vojna to je za každým aj mravný úpadok. Môj otec sa usiloval s Turkami dohodnúť, aby zavládol mier. A o mier ide aj mne tu, v Mikulove. No pre Alžbetu Bátoriovú to bolo obdobie mimoriadne priaznivé. Otec ju nenazýval inak ako bosorkou. Hoci jej výčiny boli verejným tajomstvom už za života jej manžela, jej prípad sa naťahoval. Panovník Rudolf II bol údajne čudákom. Sú aj také názory, že jeho správanie mohli negatívne ovplyvňovať drogy, pripravované práve Alžbetou Bátoričkou. Pomery sa zmenili v roku 1608, keď na trón nastúpil Rudolfov brat Matej II a keď v roku 1609 sa stal palatínom Juraj Turzo. Keď šachtický kazateľ Izák Ponický informoval o činoch Alžbety Bátoričky, kráľ Matej II začiatkom roku 1610 uložil palatínovi Jurajovi Turzovi preskúmať ich. Turzo určil za vyšetrovateľov členov Prešporského tabulárneho súdu. Tí si vypočuli 52 svedkov a odhalili hroznú pravdu. Sú nejaké ďalšie momenty, ktoré vychádzajú z toho, že sa bál Bátoriovcov, jeden z tých Bátorich zo Sedmohradska mal ambície stať sa palatínom. Čiže tam sa vraj Juraj Turzo mohol obávať tejto konkurencie, ktorá je zase nereálna, lebo jedine po Palatínovej smrti, ak by sa sám nebol dopustil nejakej velezrady, mohol sa stať palatínom niekto druhý, no a nič také tam samozrejme nehrozilo. Takže mnohé veci sa dávajú na pravú mieru, ale treba povedať, že aj po skúsenostiach z celkom posledného obdobia, keď o Alžbete Bátoriovej boli nakrútené viaceré filmy, aj náš veľkofilm, boli napísané nové knihy. Ukazuje sa, že to historické poznanie nepostúpilo nejako veľmi ďalej. Mnohé veci zostávajú dodnes neobjasnené. Tá druhá strana, ktorá sa usiluje Alžbetu Bátoriovu, ak nie ospravedlňovať, tak aspoň vysvetľovať, dá sa povedať, že táto preháňa do toho druhého extrému, čo tiež nie je možné akceptovať, že by ju očierňovali len kvôli tomu, že bola múdra, šikovná žena a tak ako tie šikovné ženy niekedy zvykli vyhlasovať za bosorky, tak toto vraj hrozilo a je, lebo to bolo príčinou toho, že sa okolo nej táto veľká legenda vytvorila. My by sme mohli povedať len toľko, že tým súdnym prípadom Palatína Turzu vo vzťahu k Alžbete Bátoriovej ťažko je jeho dlhoročné alebo dlho 10-ročné zásluhy nejakým spôsobom zmenšovať, lebo aj keď sa dopustil v tomto prípade nejakých chýb, prečo to urobil, to jednoznačne dneska je veľmi ťažko posúdiť, lebo ak aj nebereme do úvahy nejakú tú bulvárnu spisbu, treba povedať, že tu sa do sporu zapojili aj seriózni historici a tí prinášajú doklady z archívov v prospech aj v neprospech toho Turzu, respektíve Bátoriovej. Takže aj za toho najnovšieho stavu bádania musíme povedať, že
hľadanie tej jednoznačnej príčiny nejako veľmi nepostúpilo. Ten obraz zostal taký čierno-biely a či sa podarí tieto záležitosti niekedy definitívne rozriešiť, je veľmi ťažko povedať, lebo ide o veľmi ošemetnú, chúlostivú záležitosť. Nebolo v záujme ani v súdobých prameňov, ani dneska túto záležitosť nejakým jednoznačným spôsobom riešiť. Prečo nebol môj otec prísnejší? Mame písal list. Drahá Alžbeta, nemám dobré správy. Väčšina svedkov potvrdila, že Bátoriovej činy boli oveľa krutejšie ako tie, ktoré sa uvádzali v oznámení kráľovi. Ako na jednej strane nemôže byť pravda, že sa kúpavala v dievčenskej krvi, na strane druhej nič nepotvrdzuje, že by sa zločinov nedopúšťala. Práve naopak. Členovia Bátoriovského rodu patrili vo feudálnom Uhorsku, najmä v Sedmohradsku, k najvyšším hodnostárom. Pre viacerých z nich boli charakteristické extrémne povahové črty. Niektorí mali sklony k samolúbosti, iní k ukrutosti, zmyselnosti či k sexuálnej zvrátenosti. Degenerovaný Bátoriovský rod, verbe s 3 vlčími zubmi, čo skoro vymrel. Je to hrozné. Čakajú smrť. Podľa práva iba smrť. Navyše, ak medzi stovkami zavraždených dievčat bolo i niekoľko šľachtičien. No rozhodol som sa uchrániť ju pred trestom smrti. To nemôžeš. Nesmieš. Musím. Nemôžem ináč, ver mi. Aj keď je to bosorka. Bátoričke a jej pomáhačom práve vojnové nepokoje umožňovali celé roky páchať strašné zločiny a zahladzovať po nich stopy. Svoju vražednú činnosť dokázateľne vykonávala celé 1/4 storočie v rokoch 1585 až 1610. Začala s ňou 10 rokov po svadbe. Vyberala si obete spomedzi mladých žien, predovšetkým dievčat, ktoré sadisticky týrala a vraždila. Bola sexuálne posadnutá sadistka, satanistka a kanibalka. Počet jej obetí v Čachticiach, ale aj na ďalších jej majetkoch dosiahol údajne až hrôzostrašné číslo 3000. Toto odpustenie naozaj nie je na mieste. Nejde o odpustenie. Bol som priateľom jej manžela. Ten ma pred smrťou žiadal o ochranu svojej rodiny. A okrem toho sme s Bátoriovcami v príbuzenstve. Bátorička má vplyvných príbuzných v Sedmohradsku. Gabriel Bátor je sedmohradským kniežaťom. Vieš, aké nepokoje by vznikli, keby som ju dal popraviť? A čo, ak sa to zvrtne proti tebe? Stovky mŕtvych dievčat. Pane Bože. Zatiaľ zdržiavam vyšetrovanie. A spolu s jej zaťmi sme zosnovali plán. Majetok nesmie za žiadnu cenu prepadnúť kráľovi. Už prvé výpovede a svedectvá ukázali, aké rozmery nadobudla Bátoričkina činnosť. Keďže nezabíjala len poddanské dievčatá, ale aj príslušníčky šľachty, Palatínovi bolo zrejmé, že jej za zločiny hrozí strata majetku, ale aj hlavy, napriek tomu, že patrila do najvyšších kruhov šľachty v krajine. Juraj Turzo neposlal písomné pozvanie Alžbete Bátoriovej pred kompetentný bratislavský súd. Rozhodol sa, a to v rozpore so spravodlivosťou a povinnosťou, pre riskantnú iniciatívu na ušetrenie Bátoričkinej hlavy. Mal som vtedy 13 rokov. Pamätám si na otcovo zdesenie, keď v decembri 1610 nečakane vtrhol do Čachtíc v sprievode jej zaťov a oddielu vojska.
S Turzovým riešením nebol spokojný kráľ Matej II, ktorý nariadil viedenskej komore odsúdiť Bátoričku na smrť. Jurajovi Turzovi a jeho spojencom v štátnej správe sa však podarilo i toto nariadenie zmariť. Pozrite, pane. Zavraždené dievča. Čo si to dovolujete? Na tomto hroznom mieste činu odsudzujem vás, Alžbeta Bátoriová, na doživotné väzenie na Čachtickom hrade. Ale ja som nevinná. Budem sa sťažovať kráľovi, pretože ako šľachtičná nemôžem byť väznená bez riadneho súdu. Čušte, žena nepodarená. Pochopte, že je to tak pre vás najlepšie. Kráľ vie o všetkých vašich zverstvách. Tento hrad už neopustíte. Nazda, mám tu zomrieť ja? Uhorská šľachtičná? Nikdy. Nemôžem tu zostať. Nikdy. Alžbeta Bátoriová umrela na Čachtickom hrade 21. augusta 1614. Našli pri nej modlitbu k satanovi. Môj pane Satan, pošli mi 99 mačiek, aby ma ochránili pred mojimi nepriateľmi. Môj pane, znič Palatína Turza, toho bastarda. Mala 54 rokov a hrozný život za sebou. Zavraždila toľko mladých žien, že dnes, po 12 či 13 generáciách, by ich potomkovia zaplnili jedno stredne veľké mesto. V tom čase, teda 2 roky pred svojou smrťou, sa Juraj Turzo utiahol z verejného života. Vzdal sa všetkých verejných záležitostí, okrem funkcie palatína. Zistil, že prišli nové časy. Časy, do ktorých sa už nehodil. Bol zrejme veľký na to, aby sa bol pustil do malých intríg. V Bytči ho ešte stihol navštíviť novovymenovaný ostrihomský arcibiskup Peter Pázmaň. Juraj Turzo zomrel na Štedrý deň v roku 1616. Zomrel mladý vo veku 49 rokov. Ostal po ňom veľký majetok a bohatstvo. Vdova Alžbeta Coborová, 6 dcér a syn Imrich. Súpis Turzových drahocenností z roku 1612 uvádza stovky diamantov, perál, desiatky zlatých šperkov, kopy kremnických dukátov a rímskych zlatých. Zanechal aj 2 závety. Jeden sa týkal pohrebu a druhý majetkov. V prvom vyslovil zaujímavé želanie. Do mojej rakvy a do môjho hrobu v krypte Byčianskeho kostola nesmú sa klásť nejaké zlaté, strieborné a iné drahocennosti. Pravdepodobne si chcel zaručiť posmrtný pokoj, aby sa na jeho pozostatky neulakomili vykrádači hrobov, ako sa to stalo jeho predkom. Ich krypty vyrabovali Bočkajovi hajdúsi. Pohreb sa konal s kráľovskou pompou v prítomnosti početného sprievodu až 19. februára 1617 v Bytči. Pochovali ho v dolománe ušitom z talianského hodvábneho zamatu, ktorý kúpili vo Viedni za 5000 zlatých. Cínovú rakvu doviezli z Olomouca. Pochovali ho v Byčianskom kostole, ktorý dal Juraj Turzo postaviť. V kostole položili rakvu na prostred kňažišťa.
Okolo nej horelo 8 bielých fakiel. Veľký oltár zastieral čierny zamat, na ktorom boli zlaté odznaky. Najprv bola modlitba, potom jedna slovenská kázeň v kostole a druhá, tiež slovenská, na nádvorí kostola. Maďarsky sa kázalo z okna školy pre maďarskú šľachtu. Po kázni rakvu uložili do krypty. Nasledoval kar, aký nemal obdobu. Strovilo sa na ňom 10 volov, 43 teliec, 144 baranov, 341 husí, 691 sliepok, 103 jarabíc, 169 kaprov, 100 pstruhov, 750 bielých rýb, 350 mrien a 600 haringov. A vypilo sa 235 okovov vína a 114 okovov piva. Po 4 rokoch preniesli Turzovú mŕtvolu do Oravskej hradnej kaplnky svätého Michala, kde je renesančný mramorový epitaf z roku 1616. Okolnosti záhadnej smrti Imricha Turzu vedú nielen historikov k úvahám, či išlo o prirodzenú smrť, alebo či sa niekto o tú smrť nezaslúžil. V tom čase to nebolo nič zvláštne. Turzovci v tom čase z tej strany prohabsburskej prešli na stranu tej odbojenej šlachty. To znamená, že Imrich Turzo už pracoval a účastnil sa rokovaní v službách Gabriela Bethlera. Takže aj toto mohla byť jedna z príčin, tým skôr, že tam ako ten, ktorý z toho potom ťažil, z tej jeho smrti, bol práve Esterházy, ktorý v tom čase preskočil už do toho tábora habsburského, práve naopak. Takže je to zase jeden z tých otáznikov, ktorých je v dejinách množstvo, nad ktorými môžeme uvažovať, hľadať dôvody pre a proti a čakať, že snáď sa nájdú nejaké materiály, čo už je málo pravdepodobné, ktoré by nám pomohli urobiť aj v týchto záležitostiach jasno. Cítim sa veľmi zle. Žalúdok ma na novo neznesiteľne bolí. Rovnaké ťažkosti má aj Janko Bokácius. Najskôr to bude dôsledok nepravidelnej vojenskej stravy. Ešte, že nás oboch aj s Bokáciom už druhý raz tajne pozval na večeru Mikuláš Esterházy z cisárskej delegácie. Sľubuje akýsi úskok v náš prospech. Hospodin, pomôž mi hriešnemu.